Fidakovský podnik verejnoprospešných služieb mesta zvládol v minulom roku všetky svoje aktivity. Aj v Tornali kvôli nedostatku zdrojov museli odložiť realizáciu niektorých investičných akcií. Návštevníci úspešnej výstavy Obry oceánov získali zaujímavé ceny. Zberateľská burza starožitnosti do Lučenskej tržnice prilákala stovky návštevníkov. Karneval na ľade na Lučenský zimák prilákal okolo 150 ľudí. Florbal vo Fidakove oslovil hlavne deti na školách, play-off prvej ligy však hrá aj ženské družstvo. Medzi úvodnými príspevkami na začiatku roka zvykneme prinášať bilancie vlaňajšieho roka v jednotlivých príspevkových organizáciách mesta Fidakovo. Podľa riaditeľa verejnoprospešných služieb mesta Tibora Tóta to bol rok náročný, ale svoje úlohy a plány zvládli dobre. V minulom roku sme museli popasovať s neľahkou ekonomickou situáciou, ktorá bola najmä spôsobená zvýšenými cenami za dodávku elektrickej energie, ako aj zvýšenými mzdovými nákladmi zamestnancov a aj zvýšeným poplatkom za skládkovanie odpadov. To len pripomeniem, že len to posledné nám spôsobilo navýšenie rozpočtu o 14 000 eur, čo sme museli naviac platiť za skládkovanie odpadu. I napriek týmto ťažkostiam sa nám podarilo nepretržite vlastne zabezpečiť všetky naše aktivity, ktoré medzi hlavnými patria najmä všetky aktivity v oblasti odpadového hospodárstva, zberu komunálneho odpadu, ako aj separovaného odpadu, v menších stavebných prácach, potom o údržbe verejného priestranstva, zelenie a správa areálu tržnice, cintorína, ako aj športového areálu. Dokonca aj možno vďaka celkom priaznivému počasiu počas roka a hlavne pripravenosti sa niektorí zamestnanci podieľali aj na investičných projektoch. Čo sa týka stavebnej čaty, by som vyzdvihol dve väčšie investície. Prvá je komplexná obnova šatní domácich aj hostí a vytvorenie ošetrovacej miestnosti. To bolo vlastne na základe požiadaviek Slovenského futbalového zväzu a výsledkom toho je získanie certifikátu štadióna na 3. ligu až do konca roka 2025. Podarilo sa nám získať aj dotáciu z výzvy Banskobystrického samosprávneho kraja v hodnote 5 000 eur a spolu s vlastnými prostriedkami sme menili okná na budove kolkárne v celkovej hodnote 9 000 eur. Vlastne tým sme už pomaličky blížime k výmene okien na celej budove. Ešte nám tam ostávajú niektoré výplne, čo sa budeme snažiť v tomto roku dokončiť. A vlastne ešte by som dodal, čo sa týka nášho pôsobenia v minulom roku, že sa nám už podarilo získať nejaké financie z výzvy Úradu práce a na základe toho sa nám podarilo zamestnať 4 sezónnych pracovníkov, čo nám tiež pomohlo vlastne k hospodáreniu. Keďže na začiatku minulého roka sa vedelo, že rok bude finančne náročný, podarilo sa im usporiť zdroje a vymeniť jedno úžitkové vozidlo. V rámci svojej pôsobnosti zabezpečovali aj ďalšie služby a aktivity. Začali sme aj vlastne rozšírením toho cintorína. Zatiaľ sa to prejavuje vlastne v tých hrobových miestach, že pribúdajú a oplotení, ale v tomto roku tam plánujeme dať do poriadku aj chodníky vlastne v tej novej časti a v tých častiach, kde vlastne chýbajú tie chodníky. Takže na tento rok máme väčšie tie stavebné práce naplánované do cintorína jednak do našej prevádzkovej budovy, kde chceme vlastne rekonštruovať nejaké vnútorné priestory. Dôsledkom toho, že park bol oplotený, tak teraz momentálne pasujeme s tým, že po vandaloch vlastne musíme poopravovať tie oplotenia. Sme aj vlastne mysleli na to, že sme sa pozásobili nejakými tými zváranými panelmi, takže dúfam, že sa to už ustáli a nebudeme mať nejaké extra výdavky už naviac. Ako ďalej prezradil riaditeľ VPS-ky, na jar sa opäť bude pokračovať v rozdávaní kompostérov do domácností, kde ho ešte stále nemajú, a na zbernom dvore môžete celoročne odovzdať rôzny elektroodpad, pneumatiky a iný odpad aj individuálne počas ich prevádzkových hodín. V predchádzajúcich vydaniach týždenníka sme informovali o tých investičných akciách,
ktoré sa počas tohto roka budú v Tornali realizovať. A je teda na ne zabezpečené finančné krytie buď z vlastného rozpočtu alebo z iných zdrojov. Je však logické, že pre známe problémy s financovaním samospráv sa veľká väčšina investičných akcií musela odložiť. 750 000 sme museli vylúčiť z rozpočtu, nakoľko sme ich nevedeli jednoducho vykryť. Tento istý problém je aj s tou rekonštrukciou hlavného námestia, respektíve pokračovanie tejto jednej časti. Na to by sme potrebovali zhruba 90 000 eur. Teraz to máme tak vypočítané, aby sme to ukončili, lebo predsa je to vstupná brána nášho mesta. Ako sme už v našom vysielaní spomenuli, pani primátorka verí, že aj po uzatvorení hospodárenia za rok 2023 mesto vykáže pozitívny výsledok a nejaké financie sa do rezervného fondu podarí vložiť a následne by sa z neho dala financovať aspoň rekonštrukcia časti hlavného námestia. Očakávam prebytok, ktorý zvykneme v júni teda rozdielovať pri schvaľovaní záverečného účtu. Ja verím tomu, že sa nám nájdú na to nejaké prostriedky a že by sme vedeli aspoň túto časť ešte dokončiť, toto námestie. Zložitejšie to vyzerá pri financovaní rekonštrukcie budovy Biely kôň. S Bielým koňom, žiaľ Bohu, to je pre mňa taká smutná história, lebo tam sme chceli z plánu obnovy ísť do toho projektu, ale žiaľ, ten projekt bol tak vtedy nadimenzovaný, že predčasne ho ukončili v tej forme, v akej bol. A ostatné projekty, ktoré sú vypísané, v žiadnom prípade nevyhovujú teraz ako týmto konštrukciám, akom stave je teraz náš Biely kôň. Celá budova vrátane interiéru po rokoch nevyužívania nevyhnutne potrebuje komplexnú obnovu a to si vyžiada nemalý finančný obnos. Nám nestačí zvonku robiť obvodný plášť, ako sú niektoré projekty urobené, lebo to je nevyužívané a je zdehonestované a zdevalvované aj znúka. Takže my potrebujeme na to úplne iného typu nejaký projekt, aby sme ho v budúcnosti vedeli opraviť. Takže sa nám neoplatí ísť len preto, aby sme išli do niečoho, čo nie je pre nás výhodné. Takže hneď ako bude nejaká možnosť, ktorá je výhodná na rekonštrukciu Bieleho koňa, určite sa budeme o to uchádzať. V Tornali teda pozorne sledujú výzvy, kde by v prípade úspešnosti vedeli získať potrebné finančné zdroje aj na tieto investičné akcie. Mesto Lučenec má za sebou ďalšiu úspešnú výstavu. Od septembra do decembra sa v Lučenskej synagóge usídlili obry oceánov, ktorí do historickej budovy pritiahli tisícky návštevníkov zo Slovenska i zahraničia. Samospráva výstavu zorganizovala spolu so svojou rozpočtovou organizáciou Lukus a firmou Redox. Celú výstavu navštívilo 9985 návštevníkov. Cieľovú skupinu, pre koho to bolo akože primárne určené, tak sú to hlavne deti od 7 do 15 rokov, kde ich sa veľmi pekne zúčastnilo 1998. Z toho celého tiež je veľmi zaujímavý údaj. V rámci tejto štatistiky predávame akože aj rodinné lístky, to sú 2 dospelí, 2 deti a ich sa tu predalo 671. Som veľmi rada, že aj tento rok sme mohli vďaka aj partnerovi vlastne priblížiť ľuďom naozaj takúto úžasnú výstavu a naozaj sa stretla s veľkým úžasom doslova. Súčasťou výstavy bol aj vedomostný kvíz, do ktorého sa zapojilo 830 návštevníkov. S myšlienkou prišiel majiteľ lučenskej firmy Redox, ktorá bola partnerom projektu. Pre nás je veľmi dôležitý ten edukatívny a vzdelávací rozmer, aby tie deti sa dozvedeli na takýchto výstavách to, čo sa nedozvedia v škole. A v tomto prípade tá výstava výrazne prekročila ten svoj pôvodný plán a rámec a môžeme ju nazvať aj mimoriadne úspešnou z pohľadu práve tejto edukatívnej vzdelávacej časti. A som rád, že sa aj zúčastnili vlastne deti a obyvateľia nielen mesta Lučenec, ale celého tohto nášho regiónu. A toto bolo presne o tom, že vlastne tie oceány nepoznáme až tak dobre a tu sme vsadili na to, že presne aj túto časť našej zeme alebo toho, čo žijeme v rámci našej prírody a v rámci našej zeme vlastne chceme spoznávať. Takže naozaj veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí jednak to organizačne veľmi pekne zvládli, samozrejme partnerovi, ktorý nám pomohol finančne a hlavne tým, ktorí prišli a ocenili naozaj z celého Slovenska to, že v Lučenci takéto niečo sme pripravili.
Spomedzi správnych odpovedí vyžrebovali 22 výhercov zaujímavých cien. Sme veľmi radi, že vyplňali ten kvíz, tým pádom museli čítať tie popisky, tým pádom si niečo museli z toho celého zapamätať. Výstava bola úspešná a v podstate financie sme chceli nejakým spôsobom vrátiť a odmeniť tieto deti, takže to, čo sme mali v podstate ten prebytok, tak sme nakúpili ceny. Bolo 22 cien, sú to stavebnice Lego, knihy, puzzle a myslím si, že 3 prvé ceny boli veľmi zaujímavé a dúfam, že budú zaujímavé pre tých, ktorí ich vyhrali. Je to návšteva, rodinná návšteva tropikária v Budapešti. Ak by návštevníci nevedeli, čo je tropikárium, tak je to najväčšie stredoeurópske morské akvárium. Mesto bude výhercov kontaktovať. Synagóga bude v nasledujúcich mesiacoch dejiskom rôznych podujatí. Ďalšiu väčšiu výstavu, ako boli Obry oceánov, Terakotová armáda, Da Vinciho stroje či Draci a drakobíci, by v nej mohli pripraviť na jeseň. Nová sezóna na mestskej tržnici v Lučenci sa začala. Domáci aj návštevníci sa okrem iného môžu tešiť aj na nové burzy. Ako prvá sa tento rok uskutočnila zberateľská burza starožitností a kuriozít, ktorá už tradične prilákala stovky návštevníkov. Je zameraná na taký sortiment v podstate zberateľsko v kombinácii s dlhším trhom, dá sa tak povedať, lebo sú tu rôzne veci, okrem známok, mincí, vyznamenaní, rôzne veci, ktoré sa vám môžu zdať, že nájdete niekde na pôde, povedzme, nejaké vyslovene proste staré predmety, aj etnického pôvodu, ľudového, všeličo, v podstate je to taký blšá v kombinácii vlastne so zberateľstvom. Na tržnici sa priemerne zíde okolo 40 až 50 predajcov z rôznych kútov Slovenska i Maďarska. Chodím celkom rád, lebo mám tu kopu kamarátov a je to tu celkom také príjemné, je taká komorná atmosféra, je taká, by som povedal, rodina. A za ďalšie je to pod strechou, to znamená, je vždycky lepšia burza takáto vo vnútri, ako niekde vonku na tomto. Čo ponúkate? No, tak mojou touto srdcovkou sú chladné zbranie, to znamená bodáky a militárie. Ja sa už venujem dlhšiu dobu rakúsko-uhorskej monarchii, slovenským peniazom, a všetko, čo je medzi prvej a druhej svetovej vojny. Veľmi dobrá tu je atmosféra, chodia tu aj z Banskej Bystrice, zo Zolena, z blízkeho Maďarska, zberatelia, pestujeme dobrú priateľskú atmosféru. Výber bol aj tento raz naozaj veľký, nechýbali ani unikátne kúsky. Tento klobúk sa volá Rakúsko-uhorský klobúk pre vyšších dôstojníkov, a je zvláštny, lebo je cez 120-130 ročný starý a jeho zachovalosť je, dá sa povedať, na dobrej úrovni. Akú má hodnotu? Okolo 400-500 eur. Tak najdrahší, čo mám, tak je to Dýka SA. Hej, momentálne. Koľko stojí? No to je tak okolo 1000 zhruba. Ďalšia zberateľská burza sa uskutoční 25. februára. Do konca roka sa však uskutočnia aj burzy s iným zameraním. Na mestskej tržnici organizujeme to vlastne 3 druhy burz. Toto je taká najpopulárnejšia, najnavštevovanejšia. A okrem toho máme potom ešte chovateľské burzy. Tie začíname až na jar a trvajú do jesene. V zimnom období ich nerobievame. A potom vlastne detské burzy, detské oblečenie, to je taká charitatívno-benefičná vlastne akcia. Dátumy konania jednotlivých burz nájdete na webovej či facebookovej stránke mesta Lučenec. Zimný štadión v Lučenci bol aj tento rok dejiskom obľúbeného karnevalu na ľade. Klzisko sa dopoludnia zaplnilo deťmi i dospelými, ktorí sa rozhodli stráviť dopoludne súťažami a zábavou. Pre návštevníkov sme si pripravili aj čaj, keďže sme na zimnom štadióne, je to zima, tak nech sa zahrejeme. Korčuľovanie je dneska voľné do 16. hodiny až, takže to môžu návštevníci využiť a užívame si pekný deň. Je tu pripravený program, máme tu maskotov, sú tu rôzne súťaže na ľade, hry na ľade a všeličo iné. Akcia má v Lučenci dlhoročnú tradíciu. Lákadlom nie je len zábava, ale aj možnosť zakorčuľovať si. Pre deti je to, ja si myslím, že dosť populárne, lebo v zime medzi zimnými športami je najpopulárnejšie korčuľovanie.
Aj tohto roku zimný štadión od rána do večera je vysvietený, čo sme radi. A chcem sa poďakovať aj hokejovému klubu, ktorý organizuje verejné korčulovanie pre začiatočníkov. A ako vidíte, aj tohto roku máme viacej detí a tešíme sa z toho, že deti športujú. Na zimáku sa zišlo približne 150 ľudí, z toho 35 jednotlivých masiek a 3 rodinné masky. Tie najkrajšie a najkreatívnejšie po súťažiach a korčuľovaní odmenili. Akú máš masku? Mám popcorn. Sama si ju vyrábala? Pomáhala som rodičom. Ty si pomáhala rodičom? A ako sa ti tu páči? Dobre. Čo sa ti páči najviac? Že som tu. Aj si súťažila? Áno. A bola si aj minulý rok? Áno. A páčilo sa ti aj vtedy? Akú máte masku, čo by ste mohli o nej povedať? Motýle. Kto ich pripravoval? Spoločne sme ich pripravovali, spoločne sme sa radili a veľmi dlho, bolo to troška zložité, ale sa tešíme, že sme tu a veľmi gratulujem usporiadateľom, že to roky robí v Lučenci, lebo je to fakt pekné, skvelé. Takže tu nie ste prvýkrát? Nie. Koľkýkrát? Ja už asi 30. krát, lebo ja to akože tradične som zvykla chodiť na Slovensku a tak. A teraz sme tu s Juliánkou. Cerka sa prvýkrát zúčastnila minulý rok a vlastne musela som tu s ňou byť na lade, tak prišla myšlienka, že prečo si neobliecť masku. A páčilo sa ti? Áno. Zábava na ľade pokračovala aj po vyhodnotení a deti a dospelí v maskách i bez nich sobotné popoludne strávili korčuľovaním. Florbalový oddiel FTC patrí medzi najmladšie športové kluby občianskeho združenia, ale aj vekový priemer členov oddielu patrí k tým najnižším. Napriek tomu má Fiľakovo reprezentačné družstva vo viacerých celoslovenských a ligových súťažiach. Ako to vyzerá s florbalom vo Fiľakove nám počas súťažného dňa starších žiačok v polovici januára prezradil sekretár športového klubu Gabriel Nať. Pod hlavičkou FTC fungujeme od roku 2020. Odkedy sme už odohrali, toto je naša 4. sezóna, ktorú hráme aktívne. Momentálne u nás prebieha kategória prvej ligy starších žiačok, ktorá je celoštátna súťaž. Máme tu týmy z Kysuckého Nového Mesta, Michaloviec a Modry. Celkovo máme 6 mládežníckych kategórií a jedno seniorské družstvo, čo je ženské družstvo, ktoré hrá prvú ligu žien. Čo sa týka detí, tak kategórie máme staršie prípravky, čiže 2 staršie prípravky. Jedna hrá kategóriu aj spoločne zmiešané družstvo chlapci-dievčatá a druhá kategória je čisto staršia prípravka dievčat. Potom máme mladšie žiačky, potom už spomínané staršie žiačky a starších žiakov a ešte máme jednu kategóriu dorasteniek. V telocvični základných škôl na Farskej lúke sa stretávajú rôzne družstva takmer každé pracovné popoludnie, okrem štvrtku, a tak si môžete ísť tento šport pozrieť zblízka alebo len tak trochu vyskúšať aj vy osobne. Nábor robíme po celý rok, čiže deti, chlapci, dievčatá môžu sa prihlasovať u nás tuto v telocvični non-stop, takže nerobíme tak, že osobitne kto príde, má možnosť si to vyskúšať. Ak sa mu to páči, zostane. Keď sa mu to nezapáči, není problém. Nerobíme výnimky medzi nikým. Proste, kto si chce len vyskúšať, tiež môže. Všetky mládežnícke družstvá hrajú svoje súťaže turnajovým spôsobom. Takmer každý víkend, dvojzápas v inom meste, raz, 2-krát do roka aj doma. Staršie žiačky mali aj v deň našej návštevy pomerne náročné zápasy. Vždy niekto organizuje turnaj
kde prídu 4-5 tímov a každý tím odohrá 2 zápasy, ako dneska u nás. Napríklad prídu 4 tímy a my hráme zápas proti Kysuckému Novému Mestu a proti Michalovciam. A ešte tu bude Modrá, ktorá odohrá zápasy proti Kysuckému Novému Mestu a Michalovciam tiež. Dokonca ženské družstvo, ktoré hrá prvú ligu žien, sa drží v strede 8-finálovej tabuľky a aktuálne postupuje do súťaže play-off. Ženy hrávajú zápasy oba víkendové dni a v mieste súťaže dokonca musia prespať. Bez podpory rodín, sponzorov a hlavne mesta by to však nebolo možné. Je to veľmi náročné, hlavne na cestovanie. Tým, že náklady na cestovanie stále stúpajú, tak je to aj pre nás dosť finančne náročné. A touto cestou sa veľmi chcem poďakovať rodičom, ktorí nesmierne pomáhajú tomuto klubu, hlavne čo sa týka dopravy na zápas, ale taktiež aj vedeniu občianskeho združenia FTC Fiľakovo a taktiež vedeniu mesta. Ale v neposlednom rade aj základným školám na Farskej Luke, či už Lajoša Močáriho alebo Farskej Luke so slovenským vyučovacím jazykom. Umiestnenie jednotlivých družstiev podľa kategórií ani nie je také dôležité, lebo sezóna končí až o 2-3 mesiace. Na florbale je zaujímavé a dôležité niečo celkom iné. Tam pri deťoch je to také, že každý ročník je niečím špecifický. Jeden ročník je silnejší, jeden slabší, takže to by som takto nehodnotil výsledkovo. Tam nám ide o to, aby naozaj tie deti športovali a viedli sme ich k výchove nielen športovej, ale aj k zdravému životnému štýlu a taktiež, aby z nich boli v budúcnosti nejaké silné osobnosti. Ak vám teda vadí, že vaše dieťa veľa posedáva s mobilom alebo tabletom v ruke, choďte sa spolu s ním pozrieť na hociktorý tréning fiľakovských florbalistov, čo ak aj vás behanie s hokejkou za malou loptičkou tiež osloví. Fiľakovský podnik verejnoprospešných služieb mesta zvládol v minulom roku všetky svoje aktivity. Aj v Tornali kvôli nedostatku zdrojov museli odložiť realizáciu niektorých investičných akcií. Návštevníci úspešnej výstavy Obry oceánov získali zaujímavé ceny. Zberateľská burza starožitnosti do Lučenskej tržnice prilákala stovky návštevníkov. Karneval na ľade na Lučenský zimák prilákal okolo 150 ľudí. Florbal vo Fiľakove oslovil hlavne deti na školách, play-off prvej ligy však hrá aj ženské družstvo.